Tak. Konečne som chytil nejaký chodník, že sa viem aj vystreť. Ja mám zrobiť do píči. Skončil som. Boha. Ale musím uznať, že prvýkrát s týmito nohavicami z Cordury v trňoch a funguje to. Neviem, ak je to možné, ale idem cez trň ako bulldozer. Dostaneme. Tak mi povedzte, že mám ho robiť. Ešte bude sa pásiť ďalej. Neveria, že sa zadívia, čo si zvyknem plaziť. Aj keď ani Boh nevie, ako by som sa na to dostal. Ale keďže už 2 hodiny opäť hlási, musím ísť za ním. Nachádzam si proti vetru, aby ma nedostal do nosa. Hodný, Falko, hodný, počkaj, hodný si, hodný. Ľudia moji, tlačí sa mi slzy do očí. 10 km, 4 krát som bol pri Deviakovi na 3 metre, nedal sa mi dostreliť. Buď bol riťou, alebo som sa nevedel v ľahu v takýchto trninách. No bežte k nemu, no bež. Otočiť flintou. Prajem, 4. krát idem po psa, ak sa bude dať. Plazil som sa do tieto čistníky. Na Deviaka som odzadu na chrbát dostrelil. Neskutočné. Ešte teraz sa trasiem. Vyčerpaný. Košela dotrhaná. Nová všade. Ale je to tam.